Architekt Ivan Matušík je jedným z najvýznamnejších reprezentantov prvej generácie slovenských architektov, ktorí vstupovali do praxe po štúdiu na Slovenskej technickej univerzite. Išlo vlastne o prvú vzdelávaciu inštitúciu architektov na Slovensku. Matušík spočiatku pracoval na Bratislavskom stavoprojekte, kde sa venoval najmä navrhovaniu obytných stavieb. Aj priamo tu na Krížnej ulici môžeme nájsť obytné domy, ktoré 50. rokoch navrhol ešte čiastočne v zmysle doznievajúceho socialistického realizmu. Už na konci 50. rokov však vstúpil Matušík do architektonickej diskusie svojím prvým, by som povedala, výrazne modernistickým dielom Nákupným centrum Slimák na sídlisku Hostinského v Bratislave. Práve tento obchodný dom sa stal takým symbolickým štartom jeho výraznej kariéry architektonickej. Medzi posledné, by som práve veľké obchodné diela, ktoré sa spájajú s architektom Ivanom Matušíkom, patrí práve budova Bratislavskej tržnice. Bratislava vlastne potom, ako sa na konci 60. rokov stala hlavným mestom Slovenska, sa usilovala v podstate investovať do verejnej infraštruktúry nového hlavného mesta republiky, teda slovenskej časti federatívnej Československej republiky. Jedným z tých projektov bolo aj úvaha o výstavbe novej tržnice, ktorá mala nahradiť historický objekt tržnice na námestí Slovenského národného povstania. Miesto bolo možno trochu kontroverzné. Pôvodne sa totiž uvažovalo, že práve na tomto mieste vznikne park, ktorý mal tvoriť predpolie k domu odborov techniky a kultúry, ktorý v tom čase navrhovali architekti Konček, Skoček, Titl. Padlo však rozhodnutie, že park nebude a na miesto parku vyrastie práve tržnica. Matušík v tom čase reagoval opäť, ako to on vlastne celej svojej tvorbe veľmi brilantne dokázal zachytiť vlastne stav medzinárodnej architektonickej diskusie. A inak to nebolo ani v tomto období. Už nešlo o ten ľahký bruselský štýl, keď sa budovy vznášali nad terénom a pracovali s tými najušľachtilejšími materiálmi, ako bol v prípade Matušíka spišský travertín alebo a podobne. Ale práve naopak, čoraz viacej sa v architektúre objavovala pravdivosť, ešte vlastne sprievodný jav známeho štýlu brutalizmus, ale súčasne aj ambícia zdôrazniť vlastne konštrukčné špecifika stavby, rovnako ako isté technologické riešenia. Keby sme hľadali vo svete nejaký naprotivok k budove Bratislavskej tržnice, tak by to asi bolo slavné parížske Centre Pompidou, ktoré vlastne tiež je akýmsi zobrazením nielen prevádzky, ale aj konštrukcie celej stavby. A rovnako aj Matušík pri budove tržnice sa vlastne usiloval zobraziť, čo sa odohráva vo vnútri. O tom svedčia všetky tie presklené fasády, aby bolo dobre vidieť, že vo vnútri prebieha nejaký obchod, nejaká výmena, nejaký živý ruch. To bol Matušíkov zámer, urobiť akýsi obal, akúsi škatulu, do ktorej umiestnil vlastne všetky trhové prevádzky. Budova tržnice je charakteristická využitím konštrukčného systému ocelobetonového skeletu montovaného, nazývaného Integro, ktoré vlastne využilo alebo vyvinulo a využívalo vo svojich projektoch Matušíkovo pracovisko, projektový ústav obchodu. Celá tá konštrukcia je priznaná vlastne v tom vzhľade budove a nie len v tom, ako to vyzerá navonok, ale aj vo vnútri, kde vidíme jednoznačne aj nosné stĺpy, aj bezníky, ktoré vlastne túto architektúru držia pohromade.
Ďalším takým špecifikom celej stavby je vlastne spôsob, akým Matušík ju ozvlášňuje zobrazením tých jednotlivých technologických vybavení. Či sú to už výduchy klimatizácie, alebo tie jednotlivé klimatizačné jednotky v interiéri, či je to zvýraznenie vlastne technológie osvetlenia budovy, alebo nakoniec aj pôvodný návrh jednotlivých predajných stánkov, ktorý bol vlastne spracovaný v rovnakej výraznej farebnosti ako v podstate celá tržnica. Tržnica v tomto prevedení nikdy nenadobudla tú takú pravú, by som povedala, tú živosť, akú Matušík možno očakával. Či už to bolo spojené s tým, že vlastne v Bratislave stále najznámejším trhoviskom práve Miletičova, ktorú mal v podstate tento objekt nahradiť a nikdy nenahradil. A to sa možno podpísalo pod isté problémy s jeho využitím. A dnes vidíme, že tržnica vlastne nie je plnohodnotne využívaná a možno čaká na to, že vlastne dôjde k istej transformácie pôvodného určenia, ako sa to nakoniec deje v mnohých iných miestach a mestách po celej Európe, kde sa práve bývalé tržnice určené len na predaj nejakých produktov stávajú kultúrno-spoločensko-obchodnými centrami. A to si myslím, že tento obrovský potenciál skrýva aj objekt tržnice. Ja som vyrastal v takom širšom okolí našej tržnice a preto som pravidelne od detstva ju obchádzal. Párkrát sme ju navštívili s mojimi rodičmi, takže je to stavba, ktorá je mi naozaj veľmi blízka. A odkedy som sa v podstate stal starostom Nového Mesta, tak som ju dostal ako keby nepriamo aj na starosť. Takže odkedy som sa aj začal tak intenzívnejšie venovať počas tohto roka, tak musím povedať, že som si k nej naozaj našiel veľmi blízky vzťah. Naša predstava o novomestskej tržnici je postavená na troch zásadných pilieroch. Prvým z nich je pravidelný kultúrno-spoločenský program, to znamená vytvára tu priestor pre rôzne väčšie podujatia alebo aj menšie podujatia. Druhá zásadná vec je, že potrebujeme zlepšiť gastroponuku v tejto budove, aby si sem naozaj hladní ľudia z okolia našli svoju cestu. A posledný tretí pilier sa týka naozaj kombinácie zaujímavých služieb, ktoré tu ľudia pravidelne nájdú. Môže to byť nielen textil, ale nejaké domáce potreby alebo nejaké špecifické produkty, ktoré sa tu budú pravidelne predávať. A samozrejme, toto všetko chceme realizovať za rešpektovania podmienok národnej kultúrnej pamiatky, nakoľko tú pamiatku vnímame ako našu najväčšiu hodnotu alebo devízu konkurencii ostatných obchodných centier. Najväčší priestor, pokiaľ ide o nejakú investíciu, sa v novomestskej tržnici týka energetickej infraštruktúry. To znamená, ako sem dodávame elektrínu, ako sem dodávame chlad a teplo. Čiže ako mestská časť sa momentálne najviac pozeráme na to, či vieme zmysluplne investovať do tejto infraštruktúry a zefektívniť fungovanie tejto budovy a samozrejme aj znížiť finančné náklady na jej prevádzku. Popri tom vnímame ako kľúčové problémy, keď sa bavíme o technickej stránke, stav vchodov do budovy, stav strechy a okolitých schodísk, takže tam budeme tiež hľadať priestor, aby sme tieto prvky zrevitalizovali. A samozrejme je tu stále množstvo práce, ktoré treba urobiť, ale chceme naozaj ťažiť z toho, čo je tu hodnotné a výnimočné, a to je práve tá vzduchotechnika, to je tá dlažba, obklady a veci, ktoré robia tržnicu tržnicou. Preto ak chcete pomôcť našej tržnici, úplne jednoduchým spôsobom stačí sem prísť a podporiť našich nájomcov a niečo si tu kúpiť.